Poďme na to. Originál batéria, pekne zabalená takto. Uvoľníme si dve spodné skrutky, hodíme si ho nahriať, nech nám lepidlo povolí. Tu si ho už pomaly rozoberáme, tu ho pekne rozbijeme, ako môžete vidieť. Odseparoval sa rám od skla, čo není nič príjemné, ale môže sa to niekedy bohužiaľ stať. Spojíme si ako prvú batériu. Na Face ID a kameru si nalepíme takéto lepky. Batéria to je kapitola sama o sebe, niekedy to ide ťažšie, niekedy ľahšie. Treba použiť niekedy izopropyl a vytiahnuť ju takýmto spôsobom. Hodíme nové tesnenie, pritlačíme, nech sa nám pekne chytí, buchneme tam novú bateročku. Tu vám to ukážem trošku zbližšia. Berem programátor, starý displej, vyčítam z neho pôvodné údaje, zapíšeme na nový displej, prenesieme si proximity senzor so slúchadlom zo starého na nový displej. Takto si to tam fidikidibri šupneme, telefón skompletujeme, zapojíme, zapneme, prebehneme konfiguráciu batéria originál. Ak chcete viac videí ako rozbijam telefóny, hoďte tam follow. Čaute.